Vážená pani primátorka, vážené pani riaditeľky, páni riaditeľia stredných a základných škôl, vážení hostia, milí žiaci. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie k nám do Spojenej školy, aby ste spolu s nami sa zúčastnili na vyhodnotení projektu Areál zdravia. Tento projekt sme realizovali v programe Slovenského plinárenského priemyslu spoločne pre domovinu. Cieľom nášho projektu bolo vybudovať podmienky pre netradičné športy v Banskej Štiavnici a zároveň aj skultúrnenie prostredia zrekonštruovaného areálu na Kolpašskej ulici. Vďaka projektu máme v Banskej Štiavnici v našej telocvični horolezeckú stenu a v areáli sa nachádza kyslíková dráha na posilňovacie cviky. Najväčšiu zásluhu na vypracovaní projektu má náš pedagogický zamestnanec pán inžinier Fičiak a v ďalšej fáze potom pán magister Palášty. Obaja sa do projektu vložili celou dušou a postupne nás strhli všetkých. Na všetkých úsekoch školy, školského internátu, jedálne bolo zrazu horúce posielanie SMS-iek. Zapojené boli celé rodiny, všetci známi. Ale to všetko bolo málo. Oslovili sme pre spoluprácu školy stredné, základné, a to v Banskej Štiavnici a jej okolí. Na našu veľkú radosť nás podporili a tak sme spoločnými silami nazbierali 4419 hlasov a umiestnili sme sa na 3. mieste v časti Stred Slovensko. Chcela by som sa z tohoto miesta poďakovať predovšetkým našim zamestnancom, hlavne pánovi inžinierovi Tyčiakovi, pánovi magistrovi Paláštimu, ekonomickému úseku, ktorý sa stal centrom diania pri posielaní SMS-iek, a predovšetkým sa ale chcem poďakovať všetkým riaditeľkám a riaditeľom stredných a základných škôl, z ktorých podporou sme projekt získali. Horolezecká stena a kyslíková dráha sú jediné svojho druhu v našom blízkom okolí a budú slúžiť nielen žiakom spojenej školy a školského internátu. Verím, že získajú obľubu aj v ostatných školách, či už stredných alebo základných, ale predovšetkým budú slúžiť aj obyvateľom Banskej Štiavnice. Poprosila by som ešte pani našu primátorku, aby sa k nám prihovorila pár slovami. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby aj ja som vás všetkých čo najsrdečnejšie pozdravila za samosprávu nášho mesta. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, vážení pani riaditelia, ja som naozaj veľmi rada, že sa podarilo v Spojenej odbornej škole zrealizovať tento areál zdravia v rámci programu v spolupráci so Slovenským plinárenským priemyslom. Keď prišiel pán inžinier Tyčiak aj s pánom magistrom Paláštym za mnou, že chcú podať takýto projekt a tých projektov tam bolo viac, dokonca aj my sme tam mali projekt, mali tam projekt aj v Štiavnickej báne. Každý žiadal o pomoc a prosbu. Ja som povedala, ja výhradu nemám, nech naozaj sa treba v našom meste vždy sústrediť. Nech je to radšej jeden projekt a podporme ho všetci, pretože nakoniec ten výsledný efekt je v meste, slúži tým, ktorí to potrebujú. V tomto prípade myslím si, že všetkým študentom a stredných škôl, žiakom základných škôl, ale aj obyvateľom nášho mesta. Či je to táto horolezecká dráha, alebo je to kyslíková dráha vonku. Myslím si, že v oboch prípadoch zostane to v našom meste a bude to slúžiť dobrej veci. Ja sa chcem aj z tohto miesta poďakovať pani riaditeľke, poďakovať týmto dvom pedagógom, pána inžinierovi Tyčiakovi a pána Paláštimu, ako aj všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, že dobrá vec sa nakoniec v Banskej Štiavnici podarila. A myslím si, že ak spoločnými silami pôjdeme do takýchto projektov,
tak môže byť to len na prospech veci a môžu sa podariť ďalšie projekty v Banskej Štiavnici. Ďakujem vám pekne a želám vám všetko dobré, nech si užijete toho, čo sa vybudovalo a nech je táto stena aj tá kyslíková dráha naozaj využívaná všetkými vami, ako aj širokou verejnosťou. Ďakujem pekne.